Organizácia za práva zvierat PETA požaduje, aby bol mužom, ktorí jedia mäso, zakázaný sex. Dôvodom zistenia výskumu, podľa ktorých muži produkujú o vyše 40% viac emisí skleníkových plynov než ženy. Konzumácia klobás a rezňov je podľa organizácie príznakom toxickej mužnosti, ktorá vedie k rozpadu planéty Zem. PETA zároveň vyzvala ženy, aby vstúpili do sexuálneho štrajku a zachránili svet. Vedúci kampane PETA vyhlásil: všetci ich poznáme, tých otcov z predmestia s fľašami piva a grilovacími kliešťami, ktorí na grile za 700 eur pečú párky za 70 centov. Na cuketu sa pozerajú s podozrením a tolerujú ju len neochotne. Teraz existuje vedecký dôkaz, že toxická maskulinita poškodzuje aj klímu. Fú! Bol som na jednom zájazde, kde bol účastníkom zájazdu jeden človek, ktorý bol ale typický toxicko-maskulínny typ. Jednoducho mačo. Vyzeral ako mačo, obliekal sa ako mačo, rozprával ako mačo. No a bola tam aj jedna dáma, ktorá podľahla tomu mačovskému šarmu. Tak po niekoľkých dňoch dostala samozrejme od zvedavých ďalších účastníkov zájazdu otázku: a počuj, aj keď sa zotmie, tak je mačo mačo? A ona sa tak zamyslela a povedala: viete čo, no prišla som na to, že mačo ešte neznamená aj mučo. A ja by som k tomu dodal, že darmo by sme zakázali mačom ten sex, lebo či majú, či nemajú mačovia sex, im na tom nezáleží. Ale my ostatní by sme mali viac povinností. Prišiel k nám kamarát jeden a povedal, že nikdy v živote už nedá do úst ani ovocie, ani zeleninu. Išiel som popri jeden obchod s ovocím a zeleninou, svietila neonové svetla, to bolo osvetlené, a vypadlo tam E a ja som čítal: ovocie z Lenina. Ja som túto správu teda okamžite preposlala svojej kamoške, ktorej manžel je, poznám ho veľmi dobre, no opak teda takéhoto mača. On je ortodoxný, naozaj veľmi striktný vegetarián. Ona napríklad, keď ho volá k obedu, tak povie: poď už jesť, lebo ti to zvedne. A hrozne ju to irituje, pretože ona je meso a proste je tam taká nezhoda nejaká, tak som jej povedal: počúvaj, tak vstup do štrajku. Tak aj z opačnej strany sa to dá, nie, poňať celé, tak normálne začni štrajkovať. A ona: ako sexuálny štrajk? Ja? Stačí, keď u nás štrajkuje jeden. No. To je plné protichodných informácií toto, lebo muži, ktorí jedia meso, zakázaný sex. Ale sú aj ženy, ktorí jedia meso, teda no, ktoré jedia no. meso a tí produkujú menej skleníkových plynov. Pýtam sa, aj keď jedia meso? Áno. Ale túto tému sme už tu mali a zistili sme, že najviac skleníkových plynov produkujú kravy. A teraz si predstavte kravu, ktorá pije pivo, žerie meso, opeká si klobásu. No to musí byť plynov. No, ja nadviažem na teba, Milan. Nadviaž. Že toto je podľa mňa riešenie. Že či ten sex nezakázať kravám. Lebo ako náhle by sme zakázali sex kravám, není meso a je po probléme. A vieš, koľko veterinárov by prišlo o robotu? Ale a zaujíma nás to. A čo urobíme potom s tými bujakmi? Bíkmi teda, no. My už tu budeme taká vedecká, ako každú druhú tému začínam, nie, takí veci a takí veci, tak začíname. Bík nemôže sám, on nemá prsty. Tak my sme už naozaj na vysokej. No to tu bolo, ja sa to nemôžem. Dobre, vedia. Ničom som nerozumel. Od teba to nikto nečaká.